Ahojte, vitajte pri krátkej ukážke nových filtrov farebných pre baterky od Valtra. Tieto konkrétne sú určené pre radu XT. Prichádzajú v takomto balení kompletne, ako vidíte, je to set červeného, modrého a zeleného filtra. Ja som si dovolil jeden takýto setík rozbaliť, aby som vám názorne mohol ukázať, čo asi vlastne dostanete pri takomto sete, respektíve na čo tie filtre sú dobré. Vybral som si taktiež 3 baterky od spoločnosti Valter, na ktoré tieto filtre farebné pasujú, respektíve s ktorými sa dajú použiť. Nejde len o baterku Tactical XT2, ktorá je tuto na kraji. Táto konkrétne má maximálny výkon 600 lumenov. Priemer vlastne tohto filtra je 33 mm. Jednoducho ho stačí nasadiť na prednú časť a vidíte, že červený filter vyzerá ako takto v silnejšom, slabšom režime. Samozrejme, aj pri funkcii stroboskop to pekne bliká na červeno. Taktiež jednoducho to ľahko stiahnete, nasadíte si iný, tentokrát zvolím zelený, aby ste videli. Tie farby sú trošičku taktiež stroboskop. Tá kamera to teda nezachytí nikdy, ten stroboskop v dostatočnej rýchlosti, teda v reálnej rýchlosti. Na druhej strane môžem povedať, že je to pekne rýchle. Takto vyzerá modrý filter a takto vyzerá stroboskop s modrým filtrom. Tie filtre sú rôzne, respektíve sú využiteľné na rôzne príležitosti, rôzne, povedal by som, že akcie, po prípade čo potrebujete. Ak chcete, ak hráte airsoft alebo niečo a chcete, aby vás trošičku menej bolo vidieť, keď zasvietíte tú baterku, pretože oproti tomu skutočne veľmi jasnému bielemu svetlu, tu tie filtre sú teda podstatne tmavšie niektoré, hlavne teda ten modrý, skutočne ten rozdiel je značný. Myslím si, že ak použijete toto, tak vás oveľa menej vidno v nejakej tme, ako keď proste jednoducho vyťahnete a vy použijete práve takéto biele svetlo. Takže skutočne záleží len na vás, ktorý filter na čo využijete. Každopádne set tvoria 3, modrý, červený a zelený. Dovolil som si vybrať ešte 2 baterky, ktoré prakticky s ktorými sa tieto filtre dajú použiť, napriek tomu, že nejde o baterky z rady XT. Je tu baterka RLS 450, prakticky spĺňa ten priemer 33 mm. Jednoducho tu ten filter nasadíme a funguje to úplne rovnako. Na tejto RLS 450 sa mení vlastne úroveň toho výkonu týmto krúžkom, ktorý vidíte, tu sú označené jednotlivé bodky. Takže plný výkon, stredný výkon a v podstate najslabší výkon. Skutočne myslím si, že je to dosť podstatne vidieť, takže takto nejako to vyzerá. RLS-ka rovnako ako Tactical XT2, čiže tieto dve, ktoré sú po krajoch, táto a táto v podstate, majú rovnaký výkon 600 lumenov maximálny. Jediná, ktorá sa od nich výkonovo líši, je teda baterka MGL1100X2. Práve tento kúsok, ktorý držím v ruke, ten má výkon až 800 lumenov. Vidíte, že je to skutočne veľké, biele, silné svetlo. V zadnej časti má gombíček na prepínanie, jednak zapnutie, vypnutie a jednak prepínanie režimu. Takže neprepínate to tým istým gombíkom, ale prakticky úplne samostatným. Čo sa týka využitia tých filtrov, taktiež sa dajú použiť aj práve na tejto baterke. Napriek tomu, že nie je vlastne ani MGL-ka, nie je v rade XT, ale tým, že tam prakticky je zhodný ten priemer 33 mm, nie je s tým žiadny problém, dá sa to ľahko použiť. Tie filtre tam veľmi pekne držia, takže skutočne máte na výber až z 3 bateriek, respektíve z 3 svietidiel, na ktorej ten filter využijete. Takže myslím si, že ponuka je celkom široká, vybrať si je z čoho. Takže asi toľko. Farebné filtre od spoločnosti Valter. Ďakujem.